aký historický kontext sekačov. Sekačov z Vintidu aj upratovať moju skriňu. Ahojte, moje meno je Luisa a vítajte pri mojom ďalšom videu. Dneska sa nebudeme líčiť, ale ja budem upratovať moju skriňu, ktorá je za mnou, čiže to bude trošičku také oddychovejšie video, kľudne aj do pozadia a taktiež by som vám rada ukázala pár kúskov, čo mám zo stekačov, z Vintidu a jednoducho z druhej ruky. Samozrejme, aby sme ostali verní, alebo aby som ja ostala verná môjmu konceptu videí, tak povedala som si, že k tomuto by bolo veľmi zaujímavé vám ako voiceover nahrať aj aký historický kontext stekačov, ako vlastne vznikli, kedy sa stali populárne. Čiže dúfam, že si toto video užijete a oddychnete si so mnou a spravíme si trošičku taký víkendový reset. Podľa vedkyne Honey Rose Shell, ktorá pôsobí na Koloradskej univerzite v Boulderi, môžeme oblečenie vnímať ako médium, ktoré je prostriedkom uchovávania a prenosu celej škály informácií. Oblečenie sa od svojho vzniku stalo v úvodzovkách našou druhou kožou, ktorá sa prispôsobovala potrebám tiel našich predkov. Nároky na oblečenie boli vždy vysoké a časom sa menili, pričom sa dbalo na praktickú a estetickú funkciu, ale aj na jeho pohodlie a odolnosť. Pred industriálnou érou bolo šatstva málo a jeho výroba si vyžadovala obrovské množstvo ľudských a materiálnych zdrojov. V stredoveku a v renesancii sa oblečenie mohlo nosiť celé roky, niekedy dokonca počas celého života. A keď sa opotrebovalo, nepripadalo do úvahy, že by sa malo vyhodiť. Funkcia oblečenia bola prenosná. To znamenalo, že kabát sa prešiel na vestu, šaty sa zmenšili pre dceru, alebo sa z nich spravila šatka. Vznikla tak celá darovacia a výmenná ekonomika. Šaty sa odozdávali z matky na dceru, alebo pán dal obnosenú košelu sluhovi. V renesancii sluhovia bežne predávali staré oblečenie svojich pánov rolníkom v susedných dedinách. No a tak sa postupne zrodilo úplne nové povolanie. Potulný obchodník so starým šatstvom a handrami. Títo priekopníci sa stali prvými sprostredkovateľmi šiat v mobilnom živote. S príchodom 19. storočia sa však všetko zmenilo. Industrializácia odštartovala éru masovej výroby oblečenia, najmä v západnej Európe a v Severnej Amerike. Do polovice 19. storočia sa začalo vyrábať a predávať konfekčné oblečenie. Keďže bolo k dispozícii viac oblečenia, ktoré si mohla dovoliť stredná trieda, moda sa zrýchlovala a oblečenie sa vyhodzovalo čoraz rýchlejšie. Už sa nenosilo celé 10 ročia tak ako predtým, ale len pár mesiacov či rokov. No a to nás privádza k otázke, čo sa stalo s prebytkom oblečenia. Začali vznikať úplne nové spôsoby, ako vyradeným šatám vdýchnuť druhý, tretí či štvrtý život. Cesty oblečenia sa totižto začali vzdialovať od tiel jednotlivcov a začali putovať po svete. Do 19. storočia sa vyvinul tzv. Šový priemysel. Dúfam, že to čítam dobre. Tento šový priemysel pôvodne označoval látku tkanu z priadze, spriadenej z roztrhanej odpadovej vlny, ktorou sa vypchávali vnútračky kočiarov a neskôr sa z nej vyrábali uniformy a prikryvky pre amerických a britských vojakov v prvej svetovej vojne. Začiatkom 20. storočia sa obnosené oblečenie opätovne predávalo v obchodoch a cez podnikových imigráckých obchodníkov v New Yorku. Napríklad handrári zbierali vyhodené veci z tzv. Uptownu, kde žili bohatší ľudia a nosili ich do dolného mesta downtownu, kde si ich kupovali ľudia, ktorí práve prichádzali do mesta, boli chudobní a potrebovali lacné oblečenie. Prostredníctvom obchodu s obnoseným šatstvom sa tak začínalo stávať, že chudobnejší človek sa dostal napríklad k vlnenému saku, ušitému na mieru pre bohatého bankára z Upper West Side. Takýmto spôsobom oblečenie začalo prepájať dva odlišné svety a často aj kultúry.
V neskorom 20. a 21. storočí sa vyradené oblečenie rozširuje po celom svete. Obnosené oblečenie sa zvláča do balíkov, ktoré obsahujú stovky kusov oblečenia a prepravuje sa rôznymi spôsobmi. Pre mnohých ľudí sa tak stáva súčasťou novej identity, ktorú prostredníctvom oblečenia možno získať, ale zároveň pretvára aj ich samotnú kultúrnu identitu. V súčasnosti je opäť veľmi populárne nakupovať na Vintide a v sekáčoch. Vieme tam zohnať aj značkové kúsky za veľmi priateľné ceny. No aj my si takýmto spôsobom kupujeme novú identitu, prostriedok na seba vyjadrenie, či častokrát aj nejaký sociálny status. Stále totiž to platí, že oblečenie je médium, ktoré o nás veľa vypovedá. V súčasnosti ale sekače nabrali aj ďalší rozmer a ten je ekologický. Stali sa symbolom boja proti rýchlej móde a mnohí ľudia ich volia ako cestu udržateľnosti. Takže či už kúpite kúsok v lokálnom sekači alebo skončí vaše staré tričko na druhom konci sveta, pamätajte jedno, textil je médium. Oblečenie prekračuje hranice národov, tried a ekonómií. Každý nosený kúsok v sebe nesie príbeh, spomienku a históriu ľudí, ktorých sme nikdy nestretli. Takže to je odo mňa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Všetky kusky okrem tielka a trička boli teda z druhej ruky, so sekáčom z Vintidu. Môj štýl všeobecne, ako ste si mohli všimnúť, je taká všeho chuť, by som povedala. Mám veľmi rada aj také retro kusky, rôzne štýly, rôzne obdobia, tak dúfam, že každý si v tom niečo našiel a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.